Takže čaute a teraz tu máme v obchode, mám tomto účte 11 zadarmo stardropov, tu jeden, a to bolo iba toto daily odmeny. A teraz tu ideme a tu je 10 stardropov zadarmo. Takže idem, počkaj, kameru. Ťažko takto. Dúfam, že niečo vidíte. A toto bude taký základ. Ok, zase mytik. Mne nikdy nepadne nový brawler. Dať budú samé rarky. Alebo super rarky. Ok, to je všetko.